Dobrý deň, počúvate podcast Deníka N v redakcii. Ja som Veronika Prúšova a rozprávať sa budem s ministrom spravodlivosti Williamom Karasom. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ešte do, ne, do nej, nás ste boli vlastne predsedom Slovenskej advokátskej komory, pôsobili ste ako advokát. E, ako advokát by ste sa ujali prípadu šoféra, ktorý pod vplyvom alkoholu zrazi piatich ľudí a ešte ďalších e, vážne zraní? Ja si myslím, že to je profesionálna výzva. Ako som vždy opakoval aj z pozície predsedu komory, jednoducho je to vec služby advokátskej výkonu a jednoducho každý jeden občan bez ohľadu na to, čo spáchal, si zaslúži, má právo na obhajobu zmysle ústavy. Ak by som mal tú expertízu, čo, čo nemám v týchto veciach, som sa nehýbal, tak by som tú vec zobral, aby by to výzva profesionálna. Uh -huh. A ako sa so, ako minister teraz pozeráte na reakcie politikov o tom, ako treba sprísňovať tresty za šoferovanie pod vplyvom alkoholu? Viete, čo rozumiem im? Prebehla veľmi intenzívna diskusia, aj včera s kolegami z vlády sme na tú tému diskutovali. Rozumiem tým reakciám v tom zmysle, že nie je to len ich reakcia, je to reakcia všetkých občanov, je, je cítiť veľké pobúrenie logicky. Tá tragédia je neospravedlniteľná, stáva, sáva sa to. Ja tú zastávku poznám osobne, som odtiaľ ako študent e, roky chodieval do Petežalky, e, takže presne sa viem vcítiť do toho. Mám deti približne v rovnakom veku, čiže je to obrovská tragédia. Čiže tá reakcia, treba ju pomerovať týmto. Samozrejme, potom je tu trestná politika štátu a všetko, čo s tým súvisí zvážovať, dvakrát merať a raz rezať, čiže podľa tejto zásady sa aj správame. No už sa ten tre, uh, tie sádzby sa sprísňovali. Vlastne od roku 2011 ano. je trestné, ak niekto nafúka viac ano. ako promile. Ano. Uh, a pritom vyzerá, že máme jedny z najprísnejších trestov alebo sádzby v takýchto prípadoch. Nie je cesta skôr napríklad znížiť tú hranicu, že odkedy by to bolo trestné, napríklad od, ak by niekto nafúkal pol promile ako potom? Rozumiem. Pozrite, teraz máme behu trestný zákon. E, tam je diskusia o rôznych hodnotových otázkach vo vzťahu k tomu, ako sa chce nastaviť trestná politika štátu. Uplynulo dosť veľa rokov od poslednej zásadnej zmeny e, aj úpravy trestných sadzieb, čiže tá diskusia o tom, akú hodnotu, akými trestami chrániť, alebo ako alternatívne trestať a tak ďalej tu je, je otvorená. Vo vzťahu k tej vašej otázke momentálny návrh trestného zákona nerieši túto, túto otázku, čiže nezvyšuje trestné sádzby, ani ich nejako zásadne nemení. Čo je teraz momentálne v diskusii aj s kolegami z vlády, je práve tá nejaká možnosť dopln doplnenia sankcií, respektíve nejakým spôsobom zvážiť, čo by viac preventívne pôsobilo. Lebo my máme problém s tým, že naše trestné sádzby, bez ohľadu na to, že sú prísne, že sú v mnohých neodrazný. iných trestoch, neodrádzajú. Proste jednoducho ľudia ako keby si nevedeli predstaviť, čo spôsobí to, ak sa niečoho dopustia. Ne, nemajú ako tú predstavu o, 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 tom, čo je to vlastne nepodmienečný trest, pritom ako keby to nemajú pred očami. Ako náhle im vec sprítomníte, či nejakým postihom, alebo ja dokonca si myslím, že tie alternatívne tresty v mnohých prípadoch by mohli byť efektívnejšie, to znamená verejné práce, odpracovať niečo vo verejnom prestranstve, v, proste na, na, ulici, čo verejnoprospešné, čo aj ľudia ostatní sledujú, ale čo vás aj prinúti nejakým spôsobom pracovať, môže mať efekt, ale toto je aj vec, toto je veda, osobitná veda, aj penológia, veda o trestaní, čiže ja si myslím, že to, táto nehoda určite bude mať, rezo, bude rezonovať aj v diskusiách. Chápem kolegov, ktorí argumentujú, že z jednej veci nie je treba robiť zmenu, ja som zastánca sa rovnako že nemajú sa šiť zákony podľa konkrétnych udalostí, ale jednoducho táto právna istota predvydateľnosť musí byť. Na druhej strane práve s trestným zákonom, čo máme dnes v pomienkových konaní, je tu priestor, aby táto spoločnosť prehodnotila, aké hodnoty chce chrániť, ako ich porušenia, zásah do nich, ako trestať a odlíšiť ľudský život, ľudskú dôstojnosť zásah, poškodenie zdravia, v prípade majetkové trestné činy a podobne. A čo nápad, že by sa opitým šoferom bralo auto? Pozrite, nie je to len, nebolo by to len v našej krajine. My sa môžeme inšpirovať aj e, súsednou susednou Českou republikou. Čo treba zásadne aj povedať, už aj dnes tá možnosť prepadnutia veci tu je. Sú prípady, kde trestní sudcovia v takýchto prípadoch nariadili prepadnutie veci. Je to pravda len raritné, dnes nie je to bežné, ale tá možnosť už dnes je, čiže uh, už dnes je možné nariadiť takýto trest. Tá nehoda sa zatiaľ vyšetruje ako trestný čin usmrtenia, kde je tá sázba uh, 7 až 20, 12 rokov. Uh, zdá sa vám to um, ako spravodlivý trest za smrť 5 ľudí? Maximálne 12 rokov. Pozrite, ktorý trest za smrť a za zabitie človeka je primeraný? Viete, tam e, tá primeranosť je nenavrátí život. Čiže z môjho pohľadu je z hierarchie hodnot je ľudský život na pyramíde. U nás je skôr e, zázorujímavé to, že či, keď máte ľudský život 7 až 12 pri ekonomických trestných činoch v zásade nižšej ní, škodlivosti a pri nižších sumách sú tie tresty obdobné a nie, častokrát aj vyššie. Čiže tam je tá paródia našej spoločnosti, že ako keby keď pomerujete ľudský život a majetkové trestné činy, tak ako keby táto spoločnosť si viac odno, vážila, hodnotila majetok a, a nejaké podvodné konanie, ktoré vedie k škodám na majetku a na verejnom dobre, na verný, ale stále len majetkových hodnotách pred ľudským životom. Čiže to je to, čo je dnes treba prediskutovať a prehodnotiť. A ja si myslím, že aj z pohľadu odbornej obce, čo sledujem, ale aj z pohľadu politickej vôle, e, tam voľa prehodnotiť a pozrieť sa na to a váženie ľudského života, ľudskej dôstojnosti, e, či už maloletých zásahov do integrity, ochrana žien a podobne a majetkových. Ja myslím, že tá vôľa tu je to prehodnotiť. A čo si myslíte o tom názore viacerých právnikov, ktorí hovoria, že malo, mohlo by sa to prekvalifikovať ako trestný čin všeobecného ohrozenia, kde by automaticky tá sadba bola, bola vyššia? Myslím, že je to vec aj, aj, prokurátorov ako vec budú uh, kvalifikovať, či, sa, či na to budú vidieť tú kvalifikáciu. Je to možné aj týmto spôsobom viesť, ale opakujem, nerad by som bol, aby sme nejakým spôsobom popularizovali niektoré sazby v tom zmysle, aby ten trest bol najhorší. Mm. Treba vidieť, či sú tam splnené podmienky zákonné a podľa toho aj rieši kvalifikáciu. Prečo to mám teraz taký citát? To, čo sa tu dva a pol roka v médiách deje, je novodobý fašizmus za 500 si dnes na mesiac viete prenajať novinára, ktorý o vás bude dobre písať. Vy sa usmievate, ale súhlasíte s týmito výrokmi Igora Matoviča? Prečo ja nemám takú skúsenosť. Um. Mám skúsenosť aj v súvislosti s mojim nastúpením do funkcie, aj s vašim denníkom, že mnohé veci, ktoré boli publikované, boli bez môjho vyjadrenia, respektíve nesedeli s realitou, ale ja to rešpektujem ako súčasť slobody prejavu, slobody slova a treba sa s tým vysporiadať a rátal som s tým. Keď som zobral verejnú funkciu, musel som rátať, že jednoducho budem rozoberaný a že budem hodnotený. Čiže tak to aj beriem. A neprekážem vám byť vo vláde s členom alebo s ministrom, ktorý sa takto vyjadruje o fašizme? Sám sa prirovnával vlastne k Židom vlastne z holokaustu tá otázka by mala byť inak položená, prečo som zobral túto, alebo inak, je to rovnaká v zásade otázka, prečo som zobral uh, funkciu ministra spravodlivosti v takom tej, tejto konštelácii menšinovej vláde v zásade z pohľadu racionálneho vyhodnocovania bláznivý krok. Uh, nebol som nútený ani nejakým spôsobom motivovaný akýmkoľvek externými faktormi. Tam tá motivácia bola vyslovne vnútorná a vychádzala z poznania reality slovenských, slovenských realií, kde sme, kde sa nachádzame. Ja sám som mal možnosť mnohé veci kritizovať, hodnotiť, mať na nich názor a jednoducho, keď prišla otázka, či by som tú, tú zodpovednosť prevzal, tak jednoducho som, by som sám sebe nevedel pozrieť do očia, aby som nevzal tú zodpovednosť, čo som si hovoril, že by som mohol robiť inak alebo iným spôsobom, čiže tam bola tá motivácia. Všetky ostatné výhrady som zvážil. Pochopil som a vidím, však som nohami na zemi, chápem, kde, kde žijeme, v akom prostredí. E, takže tak. A čo sa týka potom ešte tohto výroku, ja som zaregistroval včera nejaký pokus o okrúhly stôl a výzvu a tak od kolegu. Čiže predpokladám, že v tomto smere budú urobené nejaké kroky. Uh -huh. A vy už ste teda absolvovali niekoľko rokovanie vlády. áno. Čiže už to máte. A kto vám je tam z tých ministrov taký najbližší, s kým ste si hneď porozumeli? Viete, že je tam vecná atmosféra, mnohých som nemohol ešte navnímať, ale premiér plní veľkú úlohu takého energetického náboja, že to proste ženie dopredu, nech tá práca ide. Veľmi racionálne vstupy má pán minister Krajniak, veľmi úsmerný debatu posunúť ju ďalej. Čiže sú tam zaujímavé osobnosti, zaujímavé poznámky má nový minister zahraničných vecí. Zasmejeme, takže tak. A e, vy ste už v jednom rozhovore povedali, že možno vám vlastne v tejto funkcii ostáva týždeň, možno nejaké mesiace. Tak ako dlho vydrží táto vláda? E, prevzal som úlohu s tým, že nebudem riešiť politiku, ale aj s tým, s tým, s tým, tým asi súvisí. Súvisí, áno, ale, ale že nebudem teraz nejakým spôsobom sa tým veľmi zaoberať, <coughs> zoberiem to ako fakt, ak sa to ukončí, preto hovorím, že som pripravený aj na niekoľko týždňov misiu. E, ale z toho, čo mám navnímané, ja myslím, že jednoducho je tu vôľa e, dotiahnuť veci a u mňa určite, preto by som to zobral, aby som jednoducho veci e, dotiahol a posunul. Ale osobne sa nezbláznim, ak sa to proste nepodarí a sa to zhodí skôr. A s tým, samozrejme musíte rátať, aby tá frustrácia nejaká nebola osobná. Ale stále mám nádej, že, že sa veci budú dať dotiahnuť. A vlastne... To je podstatné. Vláda je menšinová, čiže reálne hrozí, že bude fungovať v parlamente s podporou aj poslancov, ktorí boli pôvodne zvolení na kandidátke SNS, čiže extrémistických poslancov. Uh, ak sa to naozaj stane, budete stále súčasťou vlády alebo toto je pre vás taká tá ta červená čiara? Ja som tam vnímal, že sú niektoré mená, ktoré tam boli na nejaké kandidátke, ale mali tam nejaké memorandum, nejaké výhrady k tým konkrétnym rizikovým veciam, ktoré aj pre mňa sú červenou čiarou, či to znamená vzťah k holokaustu, vzťah k historicky k Slovenskému štátu, akým, k vôbec k tomu, čo sa tu dialo a porušovanie ľudských práv. Čiže ja, ja, ja som si vedomý aj tejto hranice, kde sa tam bola niekde nakreslená už na začiatku. A opäť to mňa ja zvorazňujem, že v zásade ja sa chcem opierať v zásade o, vš o všetkých poslancov dobrej vôle, ktorí to majú upratané a ktorí chcú posunúť veci. Do... Aj oni môžu povedať, že sú to poslanci dobrej vôle? Sú zvolení, sú v Národnej rade. Ja o hodnotových otázkach nemením s nikým diskutovať. Tam si myslím, že ja mám môj kompas veľmi jasne nastavený a, a, a tam ja sa nepotrebujem nejakým spôsobom podrbovať nejakým osobitným tortúram. Ja presne viem, čo je a čo nie je e, z môjho pohľadu e, červená čiara. Ak by hrozilo, e, že nejaký váš zákon, nejaký návrh by prešiel len vďaka podpore týchto poslancov, išli by ste s nimi rokovať? Ja dokonca som už včera mal jeden z rokovaní s, s jedným poslancom, ktorý predložil nejaké závažné novely trestných kodexov, čiže jednoducho som chcel vedieť prečo, ako a aký to bude mať vývoj, chcem sledovať s poslancom Tarabom. A no, neste rokovali ak, ako ste sa dohodli? No s tým, že jednoducho podrobíme ten návrh jednoducho skrutíniu v rámci našich odborných sekcií. a jednoducho sme prevzali, som ho informoval, že jednoducho e, takéto návrhy by mali ísť z ministerskej pozície, avšak samozrejme aj poslanec má právo predkladať návrhy. A má šancu preistenstva? Neviem. E, to, to bude vec e, diskusie a samozrejme ja si ten návrh musím ešte podrobne prečítať. Čo podľa vás zavážilo, že ste dokázali presvedčiť teda asi najmä Igora Matoviča a Borisa Kolára, že budete dobrým ministrom spravodlivosti, že súhlasení vlastne s vašou kandidatúrou? Asi sa dohodli. <laughs> Neviem. Neviem, ja som sa ich nepýtal. Bolo to veľmi intenzívne, ale relatívne krátke stretnutie ale asi ma poznali opred, neviem, z verejného vystupovania, neviem. Bolo to veľmi rýchle. Ani vám to teda nepovedalo, nepovedal. Nie. Ja som, ja som hovoril. A čo ste hovorili napríklad no, o reforme súdnictva? A hovoril som o reforme súdnictva, že je treba upokojiť situáciu, viac komunikovať e, so súdcami, ktorí sú majú, majú byť na konci dňa tí, ktorí to efektívne e, naplňa tú reformu v tom zmysle, že bude to potom na konci dňa ich práca, ktorú my potrebujeme ako občania. Čiže treba sa uistiť, že nebudú môcť sudcovia, a to teraz pozitívne hovorím, sa vyhovárať na organizačno-technické zlyhania, že nemôžu súdiť, proste že, že, že občan dostane rozsudok v tom čase, ako má a že jednoducho krajina sa teraz v úvodzovkách nezastaví, respektíve nespomalí, len vďaka tomu, že nebudú produkované rozsudky. Čiže to bola moja prvá poznámka že to treba overiť, jednoducho vtiahnuť ich do toho, čo najskôr to implementovať. A druhá poznámka, ktorá bola, ktorá bola, je, že jednoducho Slovensko si zaslúži moderné trestné kodexy, tak hmotnoprávny, ako aj procesný, že chcem nadviazať na tie, ktoré boli v, v, v dané do MPK, do medzinárodného prípadného konania v trestnom zákone. Je mnoho vecí, ktoré sa roky aj z pozície advokátskej navrhovali, čiže aj odborné len aby som to nezužoval len na advokátsku vec, Čiže jednoducho tam vidím veľký priestor na, na zhodu širokú, aj spoločenskú. Čiže to si myslím, že je veľmi dobré znamenie aj pre krajinu, ak, je, ak by tá zhoda bola čo najširšia, práve v tých hodnotách, čo sme sa bavili, že ako má vyzerať trestná politika. A najmä, že tam vidím obrovský posun k alternatívnym trestom a k práci s obžalovanými a odsudenými, v tom zmysle aj po odsudení pri alternatívnom treste, pri probačných úradníkoch. Jednoducho, nech tá krajina sa viac stará o ten návrat do, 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 do normálneho bežného života, preto, aby sme tých ľudí trestami ešte viac nepoškodili, ako tam chádzajú mm -hmm. tí väzníc. No, k tomu sa už možno ani nedostanete k tým zmenám, ale... Uh, Prečo myslíte? Že skončí vláda skôr ako... Skôr? Nevyzerá to tak. Dobre. Uh, každopádne na programe dňa je asi viacej reforma súdnictva. Uh, pre mňa sú to paralelné dve reformy, ktoré by som bol rád, aby išli ruka v ruke. Nerad by Čiže som... Stíhať... Myslím, že stihnem. Hej. ako, verte mi, že, že, mám väčšiu ambíciu s tými trestnými, lebo tie si myslím, že, že je tu tá spoločenská situácia, že by sa to mohlo podariť a dobre a s odborným zázemím nespolitizovaním. A potom samozrejme súdna mapa je mas, to je niečo, čo musí ísť, lebo sa, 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 sa tam musí ísť. Čiže tu veriem ako dennodennú robotu. Čiže nie? už sa rozhodlo, čo bude so súdnou mapou? Od januára sa spustí? súdna mapa sa bude implementovať. Nezastaví sa. Proste Bude sa implementovať v zásade v podobe, ako sme ju, sme ju e, schválili, ako ju schválila Národná rada, s e, priľahnutím na organizačné technické výzvy, ktoré tu máme. Čo to znamená? Skúste povedať, že bude v plnom rozsahu. Spustené... Prebieha veľk, veľké skruty, ja naozaj venujem tomu celú moju energiu aj s, s ľuďmi z ministerstva veľmi nasadenými. E, mal som diskusie aj s odchádzajúcou pani ministerkou intenzívne aj so všetkými, s ktorými sa vie a dá rozprávať a ktorí chcú rozprávať a verte mi, že chcú komunikovať súdne rady. Dneska s pani súdkyňou minulý týždeň s predsedami súdov a opätovne s ním budem hovoriť. Čiže dohodli sme sa ale so súdcami, že najprv budem komunikovať návrh s ním a potom následne s verejnosti. A nezaslúži, ja, nezaslúži si už verejnosť, ale vedieť naozaj, že, že čo bude, e, pretože len ste áno, áno, už rozhodujem. istý čas ubehlo, odkedy dva ste boli menej, viac ako dva týždne, čiže A? už je to viac ako dva týždne, čiže uh, už minulý týždeň ste hovorili, že to rozhodnutie je otázkou te, pár dní, áno, takže preto sa pýtam. Súhlas, otázko dní, ale viete, záleží to aj pod, od, od, od validácie, potom aj finančných kapacít a tak ďalej. Čiže malé detaily, ale hovorím, budem komunikovať so sudcami a hneď aj bez verejnosti. Napriek tomu sa spýtam, v čom vidíte vy najväčší problém? Asi otázka je tam meské súdy v Bratislave. Uh -huh. Vychádzame z reakcií predsedov súdov, ktoré hey, poslali hey, hey. na moje otázky. Hey, hey. Uh, naj, ja, ja vnímam uh, paradoxne ani nie v meske súdy ako problém. Ja vnímam uh, ako za, najzasadnejší problém správne súdy. Uh, ani nie tak z pohľadu organizačno-technického zabezpečenia ako skôr zo, z pohľadu personálneho zabezpečenia. Uh, čiže tam, tam je celá tá, tá, tá koncentrácia toho, aby sa jednoducho uh, nestalo, že budeme za jazdy doplňať stavy a budeme dúfať, že prídu ďalšie a ďalšie a potom aby sa rozhodoval Čiže to je táto otázka je kľúčová. Potom od nej sa odvíjajú organizačné technické veci, budovy, zťahovanie, otázka mestských súdov, kto kde sedí, či ako bude vnútorná organizácia, toto, to sú veci technicky riešiteľné, náročné, vyvolávajú veľký, veľké pnutie, čo chápem, pri každom pracovisku by to bolo obdobne, lebo na mnohé veci ešte nie sú odpovede, ale... Toto je až na druhom mieste, ten prvý je vážnejší problém. Tie správne súdy majú problém taký, že vlastne nikto sa nehlási do tých výberových konaní, aby na nich súdil. Nikto nie, ale je tam relatívne veľmi málo tých Na moje súcov... prekvapenia, nielen na moje prekvapenia, aj na prekvapenia aj odbornej verejnosti, aj samotných autorov, reformy aj samotných súd, súdov je veľmi malý záujem od kvalifikovaných súdcov, ktorí vykonávali túto agendu o presun. čiže túto vec riešime. Neodrádza ich e, prihlasovať sa do tých výberových konaní práve to, že aj vy e, ste vlastne jedna z prvých správ, alebo posolstiev, ktoré ste povedali, pomenovanie, že vlastne zvažujete, čo s reformou. E, minulý týždeň boli správy o možnom od, odsune o pol roka, čiže nezneistuje ich to a preto sa nehlasia. Nemyslím si, lebo ja som za, hneď pri svojom nástupe do funkcie pri prvej v verejnej komunikácii povedal, že reforma bude, že ja nie som kazič, že ja nedem rozkladať, nedem deštruovať, že ju implementujem. A od prvého prvý, ak to bude možné a za to budem vedieť zodpovednosť, zobrať zodpovednosť, že v januári, ak by som bol ešte ministrom, sa bude aj súdiť. Nevedel by som si predstaviť, že by som to spustil prvý s tým, že budem v januári ministra a nebude sa, sa súdiť a nebudú ľudia dostávať rozhodnutia včas a najmä tam, kde sú lehotové veci. Takže ja som komunikoval jasne, že reforma bude. A čo sa týka ich záujmu, ja som prvé stretnutia absolvoval s predsedami poverenými novými správnych súdov. Prvé. A avizovali všetci rovnaký problém, ako tam nebolo, že by niekto povedal, že personálne je, očakáva naplnenie. Bolo to skôr, že sa to naplní v mesiacoch. Okay. Čiže a, a naplní sa to zo so sudcov nižších súdov alebo od uh, nových, novoprichádzajúcich uh, sudcov, to znamená z externého prostredia. Máme najvyšší správny súd, kde, ktorý čelil podobnému problému a ukázalo sa, že, že to nebolo možno až na škodu. Funguje ten najvyšší správny súd, hoci mnohí pôvodní súdcovia vlastne neprešli na túto agendu, neprihlásili sa do výberového kon, na konania. Nakoniec mnohí prešli a mnohí nie. A čiže prečo by to bol problém, keby sa postupne doplňali tie súdy? Z pohľadu nápadu, viete, tam je napríklad v Bratislave, myslím, že 3,5 tisíc reštančných vecí na správnu kolegiu. Čiže by to nestihali súdy? No, zoberte si, súdi. že máte na 7 ľudí, by ste dali 3,5 tisíc vecí starých a plus by napadali stále nové, ktoré sú ale lehotové, ktoré musíte v 7, do 7 dní, do, do 30 dní. Proste musíte rozhodnúť. Čiže Buď by rozhodovali nové veci, staré by išli bokom, alebo by sa odburávala stará agenda, no aby sa nestihala. Jednoducho, e, tu si málo kto uvedomuje, že správne súdnictvo vám dokáže zastaviť fungovanie štátu, pretože ide o výkon, výkon dohľadu nad fungovaním štátnych inštitúcií, Čiže od územného plánovania, stavebných konaní, povoľovaní EIA, EIA, život, ochrany životného prostredia, kartelového práva, súťažného práva, práva verejného obstarávania, to sú obrovské segmenty, všetky čerpania eurofondov, všetky verejné platby, verejné zákazky, všetko ide cez správne súdnictvo, ak je tam nejaký spor, podozrenie z netransparentnosti a tak ďalej. Táto krajina si nemôže dovoliť nemať funkčné správne súdnictvo. Uh, tých predsedov správnych súdov, ktoré vlastne majú vzniknúť, poverila ešte vaša predchodkynia. Uh, vy ste dokonca boli aj v nejakých výberových kon... Uh, majú teda vašu dôveru tí predsedovia? Ja som sa so všetkými troma stretol. Z môjho pohľadu uh, sú to kvalit kvalitní dvaja dokonca experti, odborníci v tom zmysle, že sú dokonca predsedami správnych kolegí na svojich súdoch, čiže vyznajú sa aj v problematike. Predsed, poverená predsednička Bratislavského súdu, je reformy, čiže komunikujeme na dennej báze. Čiže v tomto nie je nejaký problém, že by tam bola nejaká nedôvera? Pozrite, ja, ja pristupujem k ľuďom dobromyselne a od nich sa mi tá dobromyselnosť vracia, čiže ja neselektujem ľudí jedine na tom, či je tam dobrý úmysel a chuť pracovať. Hm. Vaša predchodkynia tiež hovorila, že problém pri tých správnych súdoch bol v tom, že jej minister financí Igor Matovič nechcel vlastne uvoľniť peniaze napríklad na prenájom budov pre tie súdy. To ste stihli už vyriešiť, vyrokovať? To, to bolo aj predmetom uh, diskusí včera na koaličnej rade, čiže uh, to je jeden z nás vecí, ktoré ešte intenzívne diskutujem. Hm. Um. Ministerstvo spravodlivosti sa ospravedlnilo Jaroslavovi Haščakovi vlastne za nezákonnú väzbu a trestné e, stíhanie jeho obvinenie, na čo predseda Smeru Robert Fico reagoval výzvou na vyvodenie z odpovednosti voči súdkyni e, Pamele Záleske, ktorá vlastne o tej väzbe rozhodla aj voči prokurátorovi Ondrejovi Repovi. Je pravda, že ste začali vlastne posudzovať, zisťovať okolnosti toho rozhodnutia, ten spis, že ste si vyžiadali? No, bol prišiel podne, tak jednoducho, ja som, máme odbor dohľadu, tak som sa ich pýtal na status quo, ale e, ja som aj komunikoval, aj budem to stále takto komunikovať. Ja idem vždycky štandardov, ako to ministerstvo doteraz robilo. Jednoducho, e, tam došlo k opravnému prostriedku, rozhodnutiu na, na odvolacom orgáne. E, registrujeme, že aj predseda súdu nevidel dôvod na vývodne zodpovednosti. odpovednosti. A ešte na dôvážok, ja som veľký odporca ohýbania práva že to považujem za absolútne systémové riešenie a zásah do nezávislosti súdov. Ak ja mám začať pozerať na súdcov, či ohýbajú, neohýbajú právo, odľava do na hoci ktorých, tak jednoducho spochybňujem ich rozhodovaciu právomoc a najmä ich nezávislosť a, a by som na nich vplýval, čo sa mi páči a čo nejako majú rozhodovať to, to Čiže sa že to nebate. bol len formálny prístup na základe Absolutne, toho podnetu? Pýtal som sa, ako, aký je zvyklosť a, a tak ďalej. Ja som rád, že to viete. Vy ste to sám povedali v rozhovore, so že, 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 že sa na to pýtate a, a v tejto súvislosti tým pádom som sa chcela opýtať, že či ich dáte rovnako preveriť, vlastne rozhodnutie napríklad Cucu Juraja Kapina z Bratislavy trojky, ktorý ja, rozhodol o väzbe vyšetrovateľov, čiže kde tiež teda Krajský hej. súd to rozhodnutie zrušil o, a veľmi pochybnil. ešte spohybňal. raz. A, a platiť, čo som povedal. Ja sa do, do, som odporca e, ohybania práva, čiže jednoducho do rozhodovacieho právomocí netreba zasahovať, je to vec e, e, odvolacích od opravných prostriedkov a jednoducho aj potom samozrejme aj vnútornej atmosféry medzi sudcami, ktorí myslím, že sa potom vedia upratať navzájom. Ako sa vedia upratať navzájom? Jednoducho na zá... tá, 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 je, tá kvalita rozhodovania musí byť taká a na takej úrovni, že jednoducho... E, tá podľa mňa musí pôsobiť aj to spôsob, ako sa s ním odvolací súd vysporiada, ako skomentuje ten exces, ako skomentuje neprofesionalitu. E, jednoducho, tak to má fungovať a správny súd sa z toho naučí. Proste je to z môjho pohľadu, keď mne súd e, zamietol žalobu alebo ma vyškolil, čo som zle urobil, tak jednoducho som sa hambil ako advokát. Proste je to profesná česť, Čiže sa snažím na budúce tú chybu ísť to neurobiť. Hej. A ja verím, že takto sa upracujú a budú a tak Takto je to najsprávnejšie. najspravnejšie. Uh, práve Pamela Záleska, ale aj iní sudcovia sú tí, ktorých Robert Fico veľmi často spomína, verejne ich kritizuje, um, až uráža. Um, ste pripravení ako minister spravodlivosti sa ich verejne zastať a reagovať na také vyjadrenia obvineného a politika? E, takto ja som vo všeobecnosti a vždycky to budem aj hovoriť, deklarujem, že jednoducho treba vo verejnom priestore väčšiu zdržalivo za ústup k autoritám, posilňovať inštitúciálnu dôveru. Evidentne to nefunguje. E, e, takto, ale reš, bereme do úvahy kontext, v ktorom žijeme. Hej, čiže jednoducho je taká doba, žiada sa tá objednávka sociálnych sietí, je taká, že jednoducho chce hate, chce nenavistný prejav, pýta si ho, lebo ho inak nerejtuje, neposúva ho ďalej. Čiže jednoducho sme v takomto prostredí. A potom samozrejme, kde je dopyt, tam je ponuka, čiže tam sa to vytvára. Na čo skôr mrzí, a tu sa vráciame potom do justičného prostredia, a k tomu prepadávajú e, samotní predstaviteľe justície, tam to nepatrí. A to sa týka aj spomenutých sudcov a tak ďalej. Proste treba byť veľmi e, striedmi v vystupovaní, v komentovaní vecí, osobitne v živých veciach. Jednoducho to sa potom vracia ako bumeránka. Okay? toho mi vyplýva, urobili oni nejakú chybu, že niečo... Niekde sa možno viac komunikovalo ako malo. Ej, to je vec, ale opätovne, je to vec sudcovskej etiky. Ja si myslím, že si to už vnútri stav diskutuje a vrie to a diskutuje. Pomôže tomu veľmi potom aj najvyšší správny súd, na ktorý sa teším. Ten už svojou dikatúrou len za pár mesiacov odvodňuje svoju existenciu. Čiže ja mám v nich veľkú oporu a im to komunikujem, keď som, keď som s najvyšším správnym súdom. Že jednoducho očakávam od nich a aj to prichádza, to netreba, aby som ja adresoval výzvy, je to ich úloha, to nie je môj adresovať výzvy, ale odborne, ako, ako profesionál sa teším na ich rozhodovaciu prax, ktorá vlastne podľa mňa upráce ten slovenský priestor justičný. A vy ako minister do toho nechcete zasahovať? Ako teraz myslím ja mal, do tých výrakov, keď niekto útočí na sudcov. Sudcovia nemôžu napísať štátu za nemôžu, sa. Nemôžu, nemôžu. Nemal by byť potom minister, kto sa ich zastane? Ja sa zastávam sudcov, prokurátorov, advokátov, vidíte to v každej mojom vystúpení. A ja skôr komunikujem vždy pozitívne, prečo sú významní, prečo tejto krajine pomáhajú a prečo je viac pozitív ako negatív že jednoducho táto krajina si musí vážiť sudcov, lebo bez sudcov nevieme. V spoločensky si spravovať krajinu. Vy ste spomenuli ten najvyšší správny súd a tie disciplinárne rozhodnutia. Jedno sa týkalo, mnohí to nazvali, sporu medzi generálnym prokurátorom Marošom Ženinkom a špeciálnym prokurátorom Danielom Lipšicom, Aj. ktorý vyústil do disciplinárneho návrhu. Ako vy vnímate ich koexistenciu, spoluprácu a ten vzťah? Tá tenzia, ktorá tam je, a ja som aj uvítal to rozhodnutie, ktoré podľa mňa bolo jedno z tých presne správnych, teraz nemyslím z hľadiska osoba, obsadenia, z pohľadu mm. kontextu, z pohľadu textácie, odôvodnenia, to je jedno z najkvalitnejších rozhodnutí, že som čítal spôsobe, ako má pôsobiť prokuratúra na vonok. E, tu by som na tomto mieste spomenul napríklad aj... E, uh, e, ústavného sudcu doktora Straku v jednom z posledných rozhodnutí, te, de, de, kde... Myslíte k paragrafu 38? Áno, kde krásne vysvetlil z spoločenského ústavného hľadiska, ako neprospieva e, krajine takýto diskurs e, vo všeobecnosti. Čiže to pnu, teraz myslíte to pnutie medzi... M, aj spôsob, bo, treba si pozrieť, to nechcem to teraz tu komentovať, ale poviem vám, že som si ho s, s pasiou e, prečítal, e, dalo mi to veľkú satisfakciu a teraz to ne, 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 nemá slúžiť ako kritika k niekomu. E, to je skôr k výzva k niečomu. Ako keby e, to je to, ten ideál, kam sa máme blížiť ako justične a samozrejme ideme potom cez svoje osobné limity o os, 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 svoje kapacity a tak ďalej a ja kopec vecí robím inak ako by som mohla mal, ale to je vec stále máme kam spieť. Vy sa osobne poznáte s Danielom Lipšicom a s Marošom ženinkom? Áno, z obidva sa poznám. A ako dlho nejako ešte? Nie, no, poznáme sa profesne, dvoch som stretol už ako predseda Slovenskej advokátskej komory. Čiže nie napríklad... Ešte pred jedného pred zvolením, druhého po nie z konzervatívnych krúhov, v ktorých nie. sa tiež po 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 pohybujete, lebo oni sú teda známi, nie. že však pôsobili nie, nepoznal som ich, mhm. prvýkrát sme sa stretli, keď som bol predsedom komory. Mhm. Pokiaľ ja Maroš Maroša Žilinku, ten bol v poslednom čase kritizovaný okrem iného aj pre šírenie hoaxu rusk ruského o cintoríne Ladomírova. Uh, vy ste sa s ním uh, stretli, hovorili ste aj o tom? Nestretli sme sa, lebo odkedy som vo funkcii sme sa ešte nestretli, nebol priestor, aj keď by som rád. Uh, ale nemali sme tu možnosť, len sme komunikovali niektoré vecné veci, bolo treba si vysvetliť, uh -huh. tam aj inštitúciálne potreba niektoré veci koordinovať medzi rezortom a generálnou prokuratúrou. A z hodovokolnosti padla aj táto, táto otázka, aj keď mne nepatrí nejakým spôsobom hodnotiť jeho rozhodovaciu právomoc nejakým spôsobom, len mi vysvetľoval okolnosti. Áno, len stále ten status je na jeho uh, Facebooku. Ministerstvo obrany, aj policia skonštatovali, som, že ja. to je hoax a on to tam stále má. Je to správne? Čo si o tom on má tvrdí, ako minister že, myslíte? Pýtal som sa otvoril, že má fakty a nejaké základy, ktorých sa rozhodol. Čiže... Mm -hmm teraz cez víkend bol v aj premiér Eduard Heger, ktorý v tejto súvislosti vyzval ľudí, aby nepodliehali vlastne propagande. Uh -huh. Mal by teda Maro Žilinka stiahnuť ten status? Je to jeho rozhodnutie, ak on vníma veci inak. Áno, je, má, ano, je to jeho rozhodnutie, ja sa pýtam názor. Že... Ja nechcem vstúpať do jeho rozhodovacej právomoci. Je, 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 On dal niečo prešetriť, ak si myslíš, že tam je čo prešetrovať, ja verím, že to v krátkom čase vzhľadom na závažnosť prešetri a, a urobí rozhodnutie. Ja sa nepýtam na to, či má stopnúť vyšetrovanie. Ja, ja sa pýtam na to, či, by, bedie, tak či by mal stiahnuť status, ktorý okrem iného nazval prejav hrubej neúcty nemožno tolerovať. Čím evidentne ako keby... Zjaví sa, že má fakty, že tam došlo k hrubej neúcty, čiže ja odtiaľ ja očakávam, že to vyšetrí tak nech, však, budeme vidieť, keď príde k nejakému rozhodnutiu, on musí urobiť rozhodnutia a urobiť ho v krátkom čase, predpokladám, vzhľadom na to, že ide o relatívne vážne obvinenie. Je známe, že vlastne vy uh, sa pohybujete, alebo teraz ste konzervatív vec? Keď to hovoríte? Tak asi je to tak, nie? Ja nemám, nemám takéto delenie, mám nejaký svoj životný štýl, ale ako nemám mm -hmm. rád, ja, ja mám obrovskú spleť priateľov a kontaktov, takže... A... Každopádne vo viacerých majetkov právnych ano. sporoch ste zastupovali cirkev spolu so štátom. Um, pomohlo vám k tomu zastupovať, alebo Dostali ste sa k tomu napríklad vďaka svojmu pôsobeniu vnúči v alebo nie. Ako k tej spolupráci nie, profesionálne, došlo? Profesionálne, tak ako každý iný klient. Ja mám množstvo klientov, by ste boli veľmi prekvapení, v akej širokej spek škály. Vždy som to robil profesionálne, s vecným odstupom a tak, aby som to robil zákonne. A aj spomínaného klienta som hrdý na ňoho a mám aj mnohých iných, ktorých si veľmi vážim, čiže... Zastupovali ste napríklad aj trnávského arcipiskupa Sokola? Ne, ne, neviem o tom. O to je známe, že mal viac sporov, čiže... Aj keby, tak to nepoviem. Jednoducho je to predmet mlčanlivosti, ale nespomínam si. A v rozhovore so Zuzanou Kovačič-Hanzelovou ste jednoznačne minulý týždeň neodpovedali na takú otázku, že či, by ste, či treba uľahčiť život párov rovnakého po pohľavia. Vy ste hovorili o tom, že ste nad tým nerozmýšľali. Ubehlo niekoľko dní, uh, tak či už... Či už ste si to Nie. nepremysleli, že či nie je na čase im uľahčiť pozrieť, ja teda ten život. Ja som otvorený diskusia, ale ako som spomenul, tento mandát som preberal najmä s pohľadom na reformu a na kódexy, ale v spoločenských otázkach treba diskutovať, treba sa navzájom počúvať. A ak sú prierezy, treba ich hľadať, ak sú prieniky. Ste minister spravodlivosti, áno, možno vám neostáva veľa času, ale nie je toto téma, ktorú možno treba diskutovať? napríklad, je sme riešili otázku menšín, rómske menšiny a podobne. Čiže tých tém je tam, verte mi, veľa, každý deň ma nejaká prekvapí otvorí sa, ale vzhľadom na ten čas, ktorý je, tak idem, prioritizujem samozrejme. Jasné. Vy ste tiež povedali, že nevidíte dôvod na registrované partnerstva. Tam ste boli pomerne jednoznační. Uh -huh. <laughs> Takže na pravde vás asi neuvidíme, tak ako sme videli ministerku Kolikov, teda ex-ministerku. dôvod, aby som šiel na prajde. Neláka ja vás to tam. Páme ma to nejakým spôsobom ma to nejako nepriťahuje. Možno z tej pozície ministra spravodlivosti, lebo ste ministrom spravodlivosti zárukov spravodlivosti všetkých ľudí v tejto ale krajine. Ja tá, Takže takto súhľad. ich verejne podporiť aj holosexuálov. Ale, ale ja nemyslím, že účasť na, na nejakom manifestácii niečo, nejakým, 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 nejakým posúva. Skôr si myslím, že to skôr vyhrocuje. Asi ja skôr myslím, že treba hľadať iné formy kooperácie a načúvania. A keď sa pýtam napríklad na zmeny postavenia, tak poviete, že to nie je ako keby pre vás témou. Priorita je trestný. No momentálne v tejto situácii spoločenskej, ak je nastavené, sú aj politické karty a realie. Treba vychádzať s tým, ako stojím na zemi. Čo budem teraz robiť nejaké deklarácie, zásadné a tak ďalej, pritom viem, že, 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 že nemám ten priestor. Ja som veľmi vecný, ako, ale teraz aj v dobrom. Ja si myslím, že... Teraz momentálne potrebujeme ja dotiahnuť, a to bude, tu mám súdnu mapu, a ak sa by sa podarilo popri tom aj kódex dotiahnuť, tak to by som považovala za uh, môj uh, absolútny profesionálny highlight. Už ste spomenuli, že pri nástupe ste hovorili, že nechcete byť kazistrojom. Uh -huh. Aj ste tu niekoľkokrát povedali, že chcete upokojovať situáciu ja. v justícii. Uh, s takýmto podobným cieľom nastupoval uh, váš predchodca v čele komory Tomáš Borec. Je to náhoda, alebo to nejako súvisí ne, nejak s to stretal, pozíciou? To, ja, som sa k tomu, ne, ja si toto nepamätám, keď to nastúpalo úprimne, nejako som sa veľmi venoval komore, ako v tom čase, ale nejako, tým, že som bol v pozícii vedenia komory, tak som sa stretal so všetkými zložkami justície a bolo možné potom navnímať to, to pnutie, ktoré tu je a, a zmetok a bola aj v advokátskom stave, nevedelo sa, čo bude zajtra, ako bude a rovnako súdcovať. Nehovorím, že dnes sa vie, len chcel, chcel by som to nejakým spôsobom už potom usmerňovať jasnejšie. Uh, on keď skončil ako minister, tak sa so vlastne vrátil do vedenia advokátskej komory uh, aj v tomto, nejakým spôsobom budete následovať? Uh, ako ja som to vysvetľoval aj pani prezidentke, lebo nemala tú informáciu a na rovnakú otázku odpoviem, že proste jednoducho ja... Uh, mne zanikol mandát lebo, predsedu, komory. predsedu komory, pretože my môžeme, tak máme ustanovený zákon, že len dvakrát môže byť človek členom predsedníctva Slovenskej advokácie komory, keďže toto už bolo moje druhé obdobie. Tým, že som sa vzdal členstva predsedníctva, tak mi ten mandát zanikol a v zásade ja už nemôžem sa opätovne uchádzať vo voľbe do, ako člen, do, do, do orgánov predsedníctva komory, čiže už nemôžem byť ani zvolený za predsedu. S tým som túto funkciu bral. Spôsobením Tomáša Boreca sa tam momentálne v posledných rokoch viacej ako to, že upokojil situáciu v justícii, spomína to, že nedokázal vlastne zasiahnuť voči vtedajšej štátnej tajomničke Monike Jankovskej dnes obvinenej. Vy už máte predstavu o tom, kto bude vašim štátnym tajomníkom? Mám predstavu, ale sa mi nedarí ju presadiť, tak budeme hľadať ďalej. Hľadáme mena. Čiže narážate... Na, mm. u politikov? Prirodzene sa nejako diskutuje, samozrejme, každý má nejakú predstavu, výhradu, čiže hľadáme mená e, tak, aby sme, ma, sme mohli mať dvoch štátnych tajomníkov, verím, že nájdeme zhodu. Čiže vaša podmienka pri nástupe do funkcie nebola, že si svoj tým vyberiete sám? Mm. Bez toho, aby vám do toho hovorili? Bola, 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 ale aj s tým, že samozrejme, že, že tam e, bola povinnosť nejakej konzultácie, ale takže tak hľadám ďalej ten tým a skladám. Ale to nebráni tomu, aby sme pracovali ďalej. A tie mená si neprezradíte? Neprezradím. Mám rád tých ľudí. Uh, ja som si všimla takú vec, že keď bolo menovanie u pani prezidentky, vy ste sa stále usmievali. To ste sa tak tešili do funkcie? N nie, viete čo, to je dozumenie. Mne práve pani Kolíková pošepkala, že, na, že, že na, ma čaká torta na ministerstve, tak som sa pýtala, aká. A to bol ten hlady. moment, hej, a ja som bol ten moment a bola výborná bol to čískej, výborný, malinový témat, veľmi rád. Čiže ma Milo prekvapila, sme ho si spolu dali. Výborné to bolo. Ma Milo prekvapila. A mnohí pravicovi voliči dneska nevedia, koho by volili. Napríklad, ak by boli predčasné voľby, uh -huh. a vy by ste vedeli, komu by ste dali svoj hlas? Dneska neviem. Ani som nad tým nepremýšľal, to ste ma zaskočili. Neviem momentálne. A v minulých voľbách ja. ste volili asi? Ja som stále volil. A volili ste niekoho zo súčasných vládnych strán? Neodpoviem vám. Kto sú takí tí slovenskí politici, ktorých prácu ste si vážili a oceňovali? Pú, to kladete otázky. B, tak ste ma zaskočili. Bolo ich viacero osobností, ktoré tu boli, ale teraz na rýchlo, že by som niekoho neukrídil. Poznal som sa s Mikulášom Zurindom, ešte ako študent, aj v, to, v, tom, v, tom, začiatku, čiže sme trošku mohol som byť pri, pozrieť sa na to, ako to vznikalo. A s Jánom Figelom, kto tam ešte bol. Veľ som s politikou neprichádzal do, do, do kontaktu, viete. Skôr som profesne išiel univerzitne. Ja som, ja ma veľa autorít som stretol, ktoré ma inšpirovali v, v, akademickom prostredí. To bol minister spravodlivosti Viliam Karas a vy ste počúvali podcast denníka N v redekcii. Ja sa volám Veronika Pršová. Do počutia na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie.